versus 39 rokov. No, som veľmi zvedavý na tento zápas. To bude tiež na čo pozerať. Určite. Milí diváci, toto bude fakt veľmi dobrý zápas. A ideme na to, prvé kolo máme tu. A už sa to začalo. Krásny pohyb, ukazuje si Vago. Krásny high kick hneď. Už to ide. Nádhera, krásny pohyb, je tam vidno, že to oko tam je. Jak si všetko kontroluje, že? Áno, zatiaľ to vyzerá veľmi slúbne. Krásnym high kickom otvoril si Vago. Druhý high kick zo zadnej nohy. Veľmi krásne. Pekne si to kontroluje, práca trupom. Zingaro mal teda ľahký na nohách. 3 týždne na prípravu a uvidíme, či za tie 3 týždne dokázal. Klobúk dole pred ním, ale zadná. klobúk dole, že nastúpil oproti pánovi Sivakovi. Je to fakt výzva dobrá. Round kick. Tieto kopanice musia štípať. Zatiaľ Sivak si nepúšťa nikam svojho súpera, tlačí si ho pekne na pletivo, zatvára mu priestor. Zingaro povedal, môžem iba prekvapiť. Tvrdý low kick. A možno aj druhý tvrdý low kick. Zatiaľ výrazne dominuje pán Sivak teda. Krásny prehľad má zatiaľ, tlačí si súpera. Tlačí s tým kľudom, jak si Áno, ide. je tam vidno tá rozvaha. Pekný zadný low kick opäť. Krásne. Ďalší zadný low kick, krásne, aj strieda gardy Sivak, krásna zadná. Ale vidno, že sa nikam neponáhla, pekne si to rozpracováva. Nikam sa nepojaší. Čo vyhodí zatiaľ trafí, veľmi zodpovedný výkon. Tvrdý, ďalší tvrdý. A už to určite musí Zingaro aj cítiť, je to low kicky. Neboli nepríjemné, krásne si ho zatvára, tlačí na pletivo. Krásne. Tak toto je už čo veľký povedať. prehľad má Sivak v tomto zápase. Tie kopance sú krásne naozaj. A s úplným kľudom vie, čo robí, nikam sa neponáhla. Pekne si rozpracoval súpera, pekná zadná teraz. Zatiaľ Zingaro nič ešte nezaboxoval, ani nekopol. To mu vidí do hlavy, na čo sa spolieha Zingaro v tomto. Ešte, že to preletelo, tento high kick. Ďalší low kick. Toto už je musí bolestivé. písať, vidíme, aké má už otlačené nohy. Krásna zadná. Ktorá troška aj podlomila nohy. Sa mi páči na pánovi Sivakovi, aký je kľudný, ten kľud v tvári. Áno, krásne si ho zatvára, ničomu ho nepúšťa. Všetko má prečítané, veru. Užíva si to. Ďalší po prednej a už to cíti, vidíme aj otlačky na tých nohách po tých low kickoch. Prvýkrát mohol Zingaro naozaj prekvapiť. Troška zaboxoval Zingaro, ale toto nemám pocit, že by boli vajca. Vyzeralo to odtiaľto, aké by to bolo do brucha. Do brucha. Ale chápeme, taktické vydýchanie treba. Po takých tvrdých low kickoch by som si to aj ja vypýtal. Kým nepovedal, že do oka. Áno. A Sivak nie tlačí, zadná prešla. Tak cíti, že má prevahu a že môže ukončiť tento zápas. Pozerá mu pekne do tváre, do očí, pozri ten Sivak. Krásna otočka. A máme po prvom kole zatiaľ jasná dominácia zo strany Sivaka. Ničomu Zingara nepustil. Pekne kontrolovali výkon. Povedať, že niekedy má Zingaro až teraz šťastie, že má tých 163 cm. Áno, že mu prefrčalo pred hlavou aj tá otočka, aj ten kop. Ale ľúbi sa mi ten pohyb, aký je kľudný, ten Sivak krásne všetko vidí. Púšťa low kicky, ktoré boli tvrdé, vidíme aj na Zingarových nohách, že sa podpísali tie low kicky. Môžeme si pozrieť aj z ukážky. Krásny high kick hneď na úvod. Aj cez tú ruku to musí byť. Jasné, to cítiš, krásny low kick. Zingaro aj chcel zakontrolovať, ale nestihol. Pekný odskok hneď Sivaka, ďalší low kick. Tie low kicky určite píšu a majú svoj význam a tu už troška podlomilo. Tu krásna zadná, ktorá až vyhodila z rovnováhy. Toto bolo dve šťastie, že je taký malinký, takže je aj výhoda byť malý niekedy. Čapanec do tváre. A poďme do druhého kola, zatiaľ veľmi pekný zápas zo strany Sivaka, kontrolovaný, nádherný. A Zingaro musí asi viacej zatlačiť, keď chce niečo v tom zápase spraviť. Mi postavou pripomína Korniera troška. Poďme na to, druhé a môžeme kolo. začať druhé kolo, priatelia. Opäť krásny pohyb, meračky. Si všimnete ten Sivakov pohľad, jak si ho pekne, priamo, presne prepočítava si ho úplne s kľudom. Cítiť z toho zo Zingara. Pekný ďalší. Má to naučené na vyšších proste.
cítiť do Zingara, že aj keď zadná, pekná. úder, tak aj si pekne povoluje, je to vidno to oko, že hneď vidí ten povol, že pôjde naspäť úder, ale teraz bol pekný spodok celkom. A ktorý Sivak si kontroloval, krásny low kick, hneď z toho high kick. Stále si zatvára, Sivak nepúšťa ho k ničomu, pekná práca, mení gardy. Sme zatiaľ nevideli dnes. Dneska prvýkrát, keď low kick už asi by to mal prestať príjmať, lebo mu odíde noha. Krásne si ho zatvára, stále pred ním mentálny tlak, pekná zadná. Ale vidíme aj na bruchu z toho round kicku, že tam je otlačka. Určite to cítil Zingaro, tie outkicky. A ten kľudný postoj toho Sivaka. Ďalší round kick, ktorý bolo cítiť, ktorý aj pleskol na halu. A opäť tlaku Sivak, krásna zadná, až do kolien dala. Ideme do počítania prvého. Vydržal dlho. Ale bolo cítiť určite tie round kicky, vidíme tú otlačku, ktorú má na strane, to bere veľa kyslíku, ale pokračuje, ukazuje bojovné srdce. Krásne, to je fakt. A verím tomu, že aj bolestivé a ďalšia. Aj pekný prehľad, zbytočne sa nevybíja Sivak, keď vidí, že je zabalený, hľada tam si tú cestu. Pekne si ho číta. A je to. Zase high kick. A tu už noha je vypnutá, tu už je vidno, že noha rezonuje. Ani sa nečudujem po toľkých kopoch, to by som ani ja boli nedala. tvrdé a presné hlavne. Presne. To muselo byť cítiť. A máme koniec. Koniec. Sivak ukončuje svojho supera s prehľadom. Technické KO, rozobral svojho supera pekne po krokoch, nikam sa neponáhľala. Krásne. Doktorský výkon. Veľmi pekný výkon. Zatiaľ sme tu mali len jeden zápas trojkolový, nie? Áno, áno. Zatiaľ len jeden bol, 3 kola. No uvidíme, čo nám dajú ďalšie. Ale tuto sme videli pekný prehľad, pekné low kicky, pekné round kicky, aj high kicky, aj ruky boli pekné, komplexné.